Popradskí dôchodcovia sa počas celého roka pravidelne stretávajú na viacerých tradičných podujatiach. Patrí k nim aj športový deň s podtitulom My na to máme, ktorý sa tento rok uskutočnil už po 19. krát. Športový deň sa začal rozcvičkou. Súťažiaci do poslednej chvíle netušili, aké budú disciplíny. Nám tu ide o dobrú náladu a preto aj v takom duchu sme pripravili jednotlivé disciplíny, či už prekážkový beh. Výborné. A guľame loptu. Cupi, lupi, cupi, lupi. Super, odhodíme, obtekáme. Prvá táto výhra ešte nemusí znamenať víťazstvo. No, bolo to náročné dosť, ale prišli sme sa fakt zabaviť. Hádzalo sa aj šípkami. Základ je nehádzať ako Jan Železný oštep, hej, lebo on hodil 89 metrov. A je tam jeden bod. A druhý bod. Pozrime sa, ako sme sa rozbehli. A tretí bod. Musí sa to človek zaštelovať presne a zamieriť si ten svoj cieľ. A potom to ide. Seniori si hravo poradili aj s vedomostným kvízom a pantomímou. Čašník, výborné, ďalej. Dobrá herečka, všetko ukázala. V tento deň nešlo o žiadne lámanie rekordov ani športové výkony, ale hlavne o dobrú náladu, ktorú si do Popradskej arény prinieslo viac ako 360 seniorov. Každý rok skôr je problém vybrať z tých všetkých, ktorí sa prihlásia a chcú súťažiť. Nálada je výborná, superi sú primeraní, čiže uvidíme, ako to skončí. Zatiaľ sa nám zdarilo, tak neviem, ako pôjdeme ďalej. Šport je ten, ktorý nie len vytvára určitú rivalitu a súťaženie, ale aj spája ľudí. Tak som rád, že toľko dôchodcov tu prišlo do tej našej krásnej arény. Práve nasadenie a súťaživosť nechýbali. S disciplínami si väčšina poradila ako za mladí. Viacej mali dávať na skakanie. Aj švihadlo, to v pohode. Robil som, čo som mohol. No. Tak doteraz sme vyhrali, no budeme vidieť, či sa nám to podarí. Prvenstvo si napokon vybojovala Spišská Sobota pred veľkou a denným centrom Limba.